Gdje si volao teraz? Rybu máš? Nie, nemám, nebrali. Jakže nebrali? Normálne, nebrali. Si povedal, že prídeš domov, až keď ju budeš mať. Tak som prišiel domov bez nej, no. Ja by som aj ostal, keby som neodišiel. Tak som ti kúpil toto, filet. Ty si mi kúpil filet. Hej. Dobre. Chceš sa mať file, hej? Hej, budem mať file. Každý rok máme file. Hej, budem mať file. Každý rok máme file. Nezaškuj, prosím ťa, chlapec. Výborné. Toto proste čo? Lebo ty si ten neschopný chlap. Prosím ťa, buď ticho. Prečo mám byť ticho, aby chlapec nepočul, že jeho otec je alkoholik? Buď ticho, dobre. Dohodli sme sa, že nemáme na to peniaze, aby sme kúpili nejaké telefóny. Nie, dohodli sme sa, že pôjdeš do obchodu, že pôjdeš na brigádu a že mu kúpiš ten teleskop. Áno, lebo ja. Vieš čo? Karol. Karol Vozár. Tu som. To ty? Áno. Som čarovná rybka. A za to, že ste ma nezjedli, ti splním jedno želanie. Želaj si čokoľvek. Čokoľvek? Áno. Želám si... Daj, jed, rozbíj to, ďakujem za to. Želám si hvezársky teleskop. Verte či neverte, ale takto som sa dostal k môjmu prvému teleskopu. Pane doktorka.